Na včerajší podvečer štvorčlenná rodina z Blatnice len tak skoro nezabudne. Počas búrky ich vystrašila poriadna rana. Zrazu nešiel televízor ani rádio, v malej prístavbe bola opadaná omietka. To však nebolo všetko. Počas búrky blesk udrel do domu pána Lišku. To, že dom horí, si našťastie včas všimol sused. Vieky vyšiel vonka a prišiel a povedal: Michal, poď, u susedov hore. Viktor preskočil plot a bežal Dušanovi na pomoc. Blesk udrel najskôr do rohu bývalej sypárne, ktorá je len pár centimetrov od rodinného domu. Bola počuť búrku tak z diaľky ponad hory, no ale nebolo to nič také vážneho. A zrazu len taká rana. Bežali k dverám, kde si všimli na chodbe popadanú omietku zo steny. Horšie to už ale vyzeralo von. Horela časť dreveného humna. Tam to už horelo. Tak chytro zobral som hadicu, čo mám na polievanie. Začali sme hasiť. Viktor sa počas hasenia humna našťastie otočil a všimol si, že už horí aj strecha rodinného domu. Už bolo v plameňom a ten štít z tej strany odzadu. No tak to jehal tak a išiel hasiť potom chytro to hadicou to. Blesk napáchal poriadne škody. Rodina prišla o 2 televízory, video a satelit. Po blesku sa poškodila aj telefónna linka. Našťastie sa ale nikomu nič nestalo. Chcel by som sa poďakovať susedovi Vikimu Gajdošikovi za rýchlu pomoc, ktorú mi poskytol, a taktiež aj hasičom dobrovoľného požiarneho zboru v Blatnici. Líškovci majú našťastie dom poistený proti živelným katastrofám, no zvažujú aj to, že si najbližšie dajú namontovať bleskozvod. V takom nešťastí prišiel nešťastie, že sme ostali aspoň, že máme strechu nad hlavou. Z Blatnice pre televíziu Joj Andrea Lukoničová.